Celý ten kolobeh detského sveta sme chceli vlastne zachytiť a preto sa snažíme stále nájsť nové a nové kanály, ako osloviť tie deti. A myslíme si, že tie živé zvieratá, zoologická záhrada, teraz sa blížia prázdniny. Toto by bolo super, keby sa s tými ovečkami stretli. Dúfam, že aspoň na Slovensku to bude tak, že keď uvidia deti ovečku, povedia si, aha, tak to je tá ovečka, čo sa oholila, dala dole kožuštek a ja nebudem taká hlúpa ako tá ovečka. Na týchto rozprávkach je úžasné to, ako ľahko sa dá v podstate byť zrozumiteľným, aby deti pochopili, čo je príčinou a týchto nástrah a všetkých tých vecí, ktoré ich čakajú. Je to vlastne rozprávka, ktorá sa páči každej generácii a každého nejakým spôsobom vlastne zaujme. A ideme krstiť. Baranček je Milan a Kvetka. Svojmu barančekovi som dala meno Milan z toho dôvodu, že je to pekné meno a má aj veľmi taký pekný nejaký láskavý pôvod. Táto kniha má zase pomôcť rodičom, pedagógom, tým, ktorí pracujú s mládežou, ako a akou formou týmto deťom o týchto rizikách hovoriť. Využívame ich pre civilných študentov alebo aj pre príslušníkov policajného zboru. Deti dnes milujú hrať sa na tabletoch, na počítačoch a jedna vec je naučiť sa ich používať, posielať SMS-ky a e-maily a druhá vec je byť na internete v bezpečí aj pri mobilnej komunikácii, čiže vedieť, ako ich používať. A práve tieto projekty radia nielen rodičom, ale aj deťom, ako sa správať. Nie je dôležitý počet priateľov na internete, ale koľko ich máte v skutočnosti. Abrakadabra a z animovaného seriálu sú živé ovečky.